Čaute všetci. Pane Bože, taká som šťastná. Celú noc som nespala. Čo som ďakovala Pánu Bohu za to, že nás aj po novom roku bude mať do ošetrovať. Krajší darček sme nemohli dostať. A ja som ale vedela, že to takto dopadne. Pane Bože, však kde by už tým našim pánom doktorom bolo lepšie? Myslíte, že v Nemecku, ale však v Nemecku ani nemajú také dobré klobásy, ako majú pacienti tu. A vajca to už vôbec nie. Však naše sliepky tí znesú aj vajca koľko razy aj s 2 žltkami. Kde by už bolo tým našim pánom doktorom dobre? Ďakujeme, pani doktori, že sa konečne že sa vo vás prebudilo to, čo sa nie vždycky vo vás prebudzalo. Svedomie. Hlavne v takých ťažkých časoch, keď to človek potreboval, sa tak dosť driemalo. Ale nie u všetkých. Pane Bože, Bože chrán. Jak sa vás to dotklo, tak to len tých, ktorí sa to dotklo. Asi, ktorí sa v tom spoznali. Lebo není sú všetci rovnakí. Sú aj takí. Aj takí, ktorí veria tú prísahu a podľa toho aj žijú a pracujú a tak si toho pacienta vážia. A potom sú zase takí iní, ktorí to berú ako také prilepšenie, len také všimné. No, však ale ako sa hovorí, každý pekár sa od múky omočí, no tak teda však ďako. Dobre. Hlavné je to, že aby sme už do tých nemocníc už asi bude dobre, už sa o nás postaráte, nie? Už nemusíme nosiť tie toaletné papiere, už nebudeme čakať rok na operáciu, že už nie. Že už budete k nám milí, už nebudeme čakať na rentgen mesiac, na CTčko, na DT, alebo to. Už nie, už to bude dobre. Ale dlho nie, že? No tak, 2-3 mesiace, rok a potom zase príde. Potom zase si vypýtajte. Však máme z čeho, a keď nemáme, požičame. Takto sa to robí do psej matere, nie? Takto sa to robí. To je návod aj pre vás, pánov učiteľov. Vidíte to? Keď prestanete a vyhrozíte pekne výpovedami, tak hneď sa nájdú riešenia na to, aby všetko fungovalo. A vy takisto, páni učitelia, keď budete chcieť vyššie platy, stačí nenastúpiť do roboty aspoň týždeň a uvidíte, ako sa ľady pohnú. Však ten týždeň už tie naše, už aj tak dosť prosté deti a vnúkom nezabije. Nie, však 3 roky boli doma, či koľko, 2 roky, no tak ten týždeň ich už nezabije. Ale vy dosiahnete svoje a my dosiahneme svoje tiež. Takže všetci budeme nakoniec spokojní. A potom nech prídu policajti, potom nech prídu vojaci, potom nech prídu prekári, smetia. A všetci pýtajme, lebo každý si zaslúžime. Tak, šťastná som, není to až také zle. Nič krajšie sme ani nemali. Kde je vôľa, tam je cesta. A už na záver len veľké poďakovanie, pán Šaško. Bez teba by to bolo naozaj ťažko. Ďakujeme, že si sa takto obetoval, aj keď som ja niekde v kútiku duše tušila, že však inak to ani dopadnúť nemohlo. Lebo však nie všade potrebujú, ale práve Slovákov. Slováci potrebujú Slovákov. Nie, že Nemec potrebuje Slovákov. Slovák Slováka. A však to vám možno niekedy dojde, jak sa budete nad tým zamýšľať. A možno aj nie. Ďakujem! Čaute, pekné sviatky, vaša Boženka.